Takže čaute, dnes sme opekali a pozrite, dali sme slaninu do vody a za chvíľu sa nám tu chytil 1, 2 a predtým tam boli ešte aj ďalší dvaja rakovia. A sme tu vlastne opekali a dostali sme nápad, že by sme mohli nejakého skúsiť chytiť, lebo sme to ešte nerobili iba s našimi kamošmi. Takže a takto to dopadlo. No tuto máme jedného raka. Tu je. A tu je ďalší. Tu sú dvaja. A tuto máme už aj 3 rakov.